Čaute, čaute. Rozhodli sme sa pre toto nové video, ktoré dodáme na Apliblog. Momentálne cestujem z Popradu do Bratislavy. Cestou sa zastavím ešte v Banskej Bystrici po Jakuba. Ideme na gala večer blogera roka, kde sme sa mohli dostať vďaka vám. Takže ďakujeme za hlasy. Dúfam, že ma rozumiete dobre, lebo zlyhala trošku technika, takže to musím nahrávať takto trošku nezodpovedne na telefón. Chceli sme vám priniesť aj niečo zo zákulisia, vlastne čo sa v Appliblogu deje, že vlastne budujeme Appliblog pre vás, aby bol čo najkvalitnejší. Pribúdajú tam nové veci. Teraz rozbiehame spoluprácu s novým youtuberom Joker TV. Možno ste si to už mohli všimnúť. Už tam máme nejaké videjka, bude robiť recenzie na hry. Takže aby ste to mali trošku zaujímavejšie a trošku bohatšie a aj vizuálne zaujímavejšie. Takže budú pribúdať aj videá. Uvidíme, ako dneska večer dopadneme. Podľa hlasovania, podľa výsledkov, ktoré sme získali vďaka vám, sme sa umiestnili na 3. mieste. No, posunulo nás to do finále. Vo finále to ešte hodnotila porota, takže sami nevieme, že ako to dopadneme, ako to môže ovplyvniť porota, takže to sa uvidí za chvíľočku. Máme 2 hodiny, o 7 to začína. Tak sme tu zás tentokrát aj s Jakubom. Čaute, konečne som nastúpil aj ja. Takže pokračujeme smere do Bratislavy. Ešte máme nejakú hodinku, zase sa nám rozpršalo, počasie je nádherné. Je striedavé. Takže uvidíme, ako bude Bratislava. Vyzerá, že je tam slnečnejšie ako tu. Matúš, ako sa tešíš na blogera roka? Povedz. To bola moja otázka. Zobral som otázku, som prvý. Ja sa teším na blogera roka, ale tu už som hovoril, že celkom sa teším. Som zvedavý, ako to bude prebiehať. Som plný očakávania. Podľa hlasovania, ako som už spomínal, sme teda skončili na 3. mieste, ale uvidíme, ako to ešte mohla ovplyvniť porota, takže sme tiež veľmi zvedaví na výsledok. Aký máš ty názor? Tak ja sa tiež teším a je to super a budeme sa snažiť vyhrať a snažiť sa zoznámiť sa s ďalšími blogermi a dúfajme, že aj v Appliblogu to pomôže, aby sme boli ešte lepší, ako sme teraz. Smerujeme do hotela River Park, kde bude prebiehať celý gala večer, takže určite sa ešte snáď prihlasíme, aby ste mali prehľad, ako to tam beží. Aby ste tiež nastavili tú atmosféru stamať a takto vám chceme poďakovať za podporu. Ďalší vstup. Dali sme to spoločne. Ďalší vstup budeme teda. Uvidíme, ako tam bude príležitosť natáčať, takže tiež sme plní očakávania. Tak sme tu na gala večeri a sme šťastní River Parku a vyzerá to celkom dosť na úrovni. Nikoho to nepoznáme, možno niekto príde. Nevieme. Takže vidíte, že je to celkom bušno. Ešte prichádzajú ďalší ľudia. V kategórii informačné technológie a inovácie sú nominovaní Alien.info, Appliblog, Best Ranger, Branislav Rác, Kamil Aujesky, Vojkovský, Xkatka. Takže v tomto videu sme sa rozhodli pokračovať až dnes, pretože včera na to nebol úplne čas. Mali sme ešte niečo dohodnuté a bola dosť dlhá cesta pred nami. Čo by som povedal ku gala večeru, bolo hodnotených 10 kategórií, kde sme sa
mohli my zúčastniť jednej z nich, čo sme veľmi radi. Podľa hlasovania sme boli na 3. mieste vďaka vám, čo nás posunulo do finále a oficiálne sme skončili na 7. mieste, čo sme možno očakávali trošku lepšie, ale sme vďační za toto 7. miesto, pretože náš blog funguje od septembra minulého roku a naozaj nemáme ešte až toľko skúseností, takže 7. miesto nás veľmi potešilo. Veľa večer nás naozaj veľmi inšpirovalo k tomu, aby sme ďalej napredovali, ktorý nás naozaj motivoval a dal nám takú novú energiu do toho, aby sme v tom pokračovali. Takže veríme, že sa to odzrkadlí aj na našich výsledkoch. A naozaj bola to taká naša prvá skúsenosť v takejto skupine ľudí, blogerov alebo vlogerov a veríme, že aj nasledujúci ročník sa tam dostaneme. Takže týmto videom sme vám v podstate chceli ukázať to, že naozaj že fungujeme stále na našom blogu a chceme sa aj podeliť s vami o rôzne skúsenosti a s tým, čo sa deje aj v zákulisí. Ak chcete aj ďalšie videá, tak nám určite dajte like a my budeme pracovať na tom, aby sme aj formou videí vám priniesli čo najviac informácií, ktoré by vás mohli zaujímať. Takže lajkujte, ďakujeme za sledovanie.